Čaute ľudia, moje meno je Šimon a ja si tam môžem ďalšie videa z hry. No, tak nie z hry, zase je to varovanie, modré veľby a opakovanie. Takže, povieme si všetkých 50 úloh a všimol som si, že tie komentáre neboli veľmi pre mňa, ale máte pravdu, nebola to pravda, že som tam hovoril. Ospravedlňujem sa za to, ideme na to, na prvú úlohu, takže máte si vyrezať žiletkou F57 do ruky a poslať fotku kurátorovi. Druhá úloha. Máte sa zbudiť 4:20 a sledovať psychologické a desivé videá, ktoré vám ten kurátor pošle. Tretia úloha. Máte si porezať máte si porezať žily na ruku, ale nie príliš hlboko, a len 3, že máte len 3 žezy, áno, ja to čítam, hej. A potom máte to poslať kurátorovi. Štvorka. Nakresliť veľrybu na kus papiera a máte ju poslať kurátorovi. Jestli si připravení na to, či ste pripravení na to, aby ste sa stali veľrybou, máte si vyrezať áno do svojej nohy. Keď nie, máte sa potrestať. Šiesta úloha. Úloha so šifrou. 7. úloha. Máte si vyrezať F40 do svojej ruky. A máte ju poslať kurátorovi. Hej! Čo? Čo hráš? Ja to hrám. Čo je ďalšie? Ryba. A to je hrám, aha. A Pepa. A čítam úlohy. Pepa. No tak. Tak. Ďalšia osmička. Napíš I am veľryba do statusu svojho v kontakte. 9. úloha. Prekonať svoj strach. 10. úloha. Zbudiť sa o 4:20 a ísť na strechu. Čím vyššie, tým lepšie. Máte si vyrezať veľrybu do svojej ruky a poslať kurátorovi. Sleduj celý deň, máte sledovať celý deň psychedelický a hororová videa. Máte počúvať hudbu, ktorú ti kurátor pošle, a 4. úloha. Máte si porezať red. Pomyslím 20, lebo to je veľa. Máte sa niečo bolestivého, aby vám bolo zle. Máte ísť na najvyššiu strechu, ktorú viete nájsť, a máte na ňu byť na nejakú dobu a byť na okraji. 18. úloha na kraj. Máte stať na kraji mostu. 19. úloha. Máte vylísť na na traktor asi, alebo čo? Kde som to teraz skončil? Máte vysať na traktor, alebo máte sa o tom pokúsiť. 20. úloha. Kurátor. Kurátor pozoruje, alebo čo, vašu dôležitosť. To je 20. Nepovieme si vás, lebo to je dlhé. Tak čau.